Mnoho ľudí sa zamýšľa nad tým, aký kotol na pelety si vybrať. Jedným z našich riešení je vlajkový produkt kotol Slimco. To, čo odlišuje kotol Slimco, je vysoká kvalita spracovania, ktorej venujeme veľkú pozornosť. Projekt kotla spolu s technickou dokumentáciou putuje k operátorom vypaľovačiek a ohýbačiek hrán. Výmenník po prvom etape, teda príprave, je dodávaný na zváracie stanice. Kvalifikovaný tým zváračov podľa dokumentácie vykonáva zvárenie kotla. Zvarený kotol je kontrolovaný pod tlakom niekoľkých barov na staniciach. Hotové telo kotla putuje na ďalšie oddelenie výroby, ktorým je dokončovanie. Prvým z jej etáp je natretie výmenníka kotla. Na kotol sú nasadené vonkajšie kryty spolu s izoláciou. Každý z prvkov je počas montáže opätovne overený, aby sa zabezpečila najvyššia kvalita našich zariadení. Hotový kotol prechádza na pracovisko automatizácie, kde technici pripoja elektroniku, nahrajú náš vlastný softvér do ovládača a skontrolujú správnosť fungovania všetkých komponentov. Rozšírená automatizácia kotla riadi mnoho zariadení v našej inštalácii. Zostáva už len zabaliť kotol, počas čoho pracovník opäť skontroluje jeho vyhotovenie a úplnosť. Ak hľadáte zdroj tepla, ktorý je úsporný, pohodlný a overený mnohými používateľmi, dôverujte nám. Sme na trhu už viac ako 20 rokov